Máme za sebou prvý týždeň života novej slovenskej vlády. A ja som veľmi rád, že ministri Hlasu sa pustili od prvého dňa naplno do práce a začali robiť presne to, čo sme ľuďom sľubovali. Minister práce Erik Tomáš už aktívne rieši pomoc ľuďom na východe postihnutým nedávnym zemetrasením, čo predchádzajúca vláda trestuhodne zanedbala. Práve dnes je priamo na mieste nešťastia aj s ministrom vnútra Matúšom Šutajom Eštokom, ktorý zase ako prvú zásadnú prioritu začal riešiť nelegálnu migráciu. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková sa už stretla s nespokojnými pediatrami, aby zabránila tomu najhoršiemu, teda ich hromadným výpovediam. Minister investícií Richard Raši a vicepremiér pre plán obnovy Peter Kmec začali robiť všetko pre záchranu prostriedkov z európskych fondov. A ministerka hospodárstva Denisa Saková má za sebou prvé stretnutia s dôležitými hráčmi na energetickom trhu, aby zabezpečila ľuďom dobré ceny energií. No a napokon v rezolte školstva, unavenom z nekonečného radu reforiem, začal pracovať skúsený manažér Tomáš Drucker na stabilizácii celého systému a začal pracovať na dlhodobých výsledkoch, ktoré by učitelia mali dať do života svojim žiakom a študentom. Jednoducho, začali sme robiť presne to, čo sme pred voľbami slúbili. Pracovať od prvého dňa na silnom štáte, ktorý pomáha slabým, chorým, aj starším, ktorý dbá o ľudí práce i rodiny s deťmi a ktorý sa stará aj o všetkých svojich občanov bez ohľadu na to, kde žijú alebo pracujú. Ja ako predseda parlamentu sa chystám na svoju prvú ohlásenú vnútroštátnu pracovnú cestu do Banskej Bystrice. Stretnem sa tam s predstaviteľmi samosprávy a pôjdem sa pozrieť aj do tamojšej našej nemocnice, ktorej rekonštrukcia sa za bývalej vlády úplne zbytočne zanedbala. Teším sa na každú svoju cestu do slovenských regiónov, ale na túto obzvlášť, lebo každé stretnutie s mojimi rodákmi je pre mňa naozaj vzácne. Milí priatelia, máme za sebou týždeň, v ktorom sme si pripomenuli Sviatok všetkých svätých i pamiatku zosnulých. Verím, že ste si spomenuli na všetkých, ktorí nás na tomto svete opustili a ktorí pre vás mnoho znamenali. A prajem nám všetkým, aby táto spomienka bola aj motiváciou pre náš vlastný život. Žime ho tak, aby raz mal aj na nás kto s vďakou spomínať a aby sme mu stáli za tú v tichosti zapálenú sviečku. Prajem vám všetkým pekný víkend. Mňa osobne čakajú v sobotu jesenné práce na záhrade, na ktoré bolo po voľbách ako si menej času, ale dobre viete, že zem a pôda sa nedá oklamať a vždy si vypýta svoje. Prežite aj vy voľné dni tak, aby vás osobne naplnili a dali vám silu a energiu do ďalšej práce. Pekný, hoci trochu upršaný piatok vám prajem, priatelia.